Priaznivci folkloru, ďakujem aj za tento potlesk. No, pozerám, tak sme tak na polovicu? Možno na polovicu, ale to nič nezmení na tom, že tí, ktorí pred vás o chvíľočku vystúpia, tak naozaj vystúpia zo srdca a vystúpia absolútne s plným nasadením a že si ten krásny večer, ktorý je pred nami, naozaj spoločne užijeme. Milí priaznivci folkloru a najmä folklórneho súboru Janošik. Vítajte na programe pri príležitosti 25. výročia znovu obnovenia folklórneho súboru Janošik pod názvom Podpoľanci v Novohrade. Inak to je taká zaujímavá kombinácia, že naozaj sme v Novohrade, ale je tu veľmi veľa Podpoľancov. Možno keby som sa opýtala vás v publiku, že koľko ste z Podpoľania alebo máte predkov, tak asi by väčšina zdvihla ruku. Áno, tak zasa polovica z tej polovice, takže krásny podvečer aj Podpoľancom, aj Novohradčanom. No, možno by sme mali na úvod teda povedať zo pár tých informácií k folklórnemu súboru Janošik. Pracuje od 1. januára v roku 2016 pri Mestskom kultúrnom stredisku vo Filakove s podporou Domu Matice Slovenskej a obce Trebenovce. Vznikol v oktobri 1996, kedy bola teda obnovená činnosť folklórneho súboru Janošik. Riaditeľkou bola vtedy pani Alica Pisárová, vedúcou speváckej zložky Anna Šusteková a tanečnej zložky, ktorá pracuje až od roku 1999, Štefan Mališ. Folklórny súbor Janošik spracúva materiál z oblasti Podpoľania, v ktorej majú jeho členovia svoje korene, keďže to sú rodáci a ich potomkovia žijúci v Novohrade a okolí. Od roku 2002 sa do súboru včlenili členovia folklórneho súboru IPEL z Trebenoviec. No a Janošik má ženskú aj mužskú spevácku zložku, tanečnú zložku, instrumentalistov a ľudovú hudbu. Najskôr to bola ľudová hudba Juliusa Zdechovaná, bratov Sierankovcov s Janom Burdekom z Veľkej Vsi, ľudová hudba Roba Michalika z Detvy, Jana Papečku mladšieho z Hriňovej a Ďatelinka s prímašom Ondrejom Molotom. Práve jeho otec spoluzakladal v 50. rokoch folklórny súbor Janošik vo Filakove, ktorého činnosť skončila v 60. rokoch minulého storočia. Od augusta s folklórnym súborom Janošik hráva ľudová hudba Pavla Chlebničana, to sú oni. No a okrem stoviek vystúpení na Slovensku účinkovali aj v zahraničí, najmä v Maďarsku, Poľsku, Českej republike, Srbsku, Čiernej hore a vo Francúzsku. Spolupracujú s folklórnym súborom Koleso Šamšoňháza, dúfam, že som to dobre po maďarsky povedala, z Maďarskej republiky, s folklórnym súborom Piatkovioky Nový Sonč z Poľska, s folklórnym súborom Breteno Kisáč a s folklórnym súborom Budvánska mladosť z Budvy Čiernej hory. Organizačným vedúcim je pán Jozef Šulek, ktorého takisto uvidíte na tomto pódiu, choreografom Ondrej Reme, pedagogom tanca Veronika Dobrocká, vedúcou ženskej speváckej skupiny Barbora Jackuliaková, veľmi sympatická mladá dáma, s ktorou som sa rozprávala a teším sa, že bude spievať. No a ľudovú hudbu Pavla Chlebničana tvoria husle Pavol Chlebničan, takisto na husle hrá Pavol Vilhan, viola Julius Felbaba, basa Stanislav Helienek a cymbal Michal Budinský. Tak si ich teraz vypočujeme, želám vám krásny umelecký zážitok a pekný večer. Thank you.
Tliskali ste, ako keby to bola plná sála, takže to je veľmi dôležité. Milí priatelia, dovolte mi, aby som vám teda predstavila, kto sa predstaví a kto bude účinkovať v tom prvom bloku. Tak bude to, ako som už spomínala, veľmi sympatická speváčka Barbora Jackuliaková, ktorá zaspieva pieseň Povedz mi môj milý. A Barborka mi povedala, že ju k spevu viedol jej starý otec, ktorý dlhé roky spieval v súbore. Údajne ju k tomu nútili a budeš a budeš a budeš. Ona sa bránila a nakoniec aj tak spieva, chvála Bohu. A okrem toho študuje právo, takže dnes na tomto pódiu vystúpi aj spievajúca právnička budúca. No a potom sa v rozkazovačkách z Novohradu, keď som išiel z milovania, predstavia pán Fajčík, Šulek a Babic, takže taká tá pevná, stabilná trojka. A dokonca si budete môcť pozrieť aj svetovú premiéru na tomto pódiu dnes, pretože uvidíte absolútne nový tanec folklórneho súboru Janošik, ktorý pripravili vyslovene pre túto príležitosť. Volá sa Mitrovanie v Novohrade a je to naozaj teda nový tanec, prvý raz uvedený na výročí choreografa Kristian Takáč z folklórneho súboru Krtíšan, robil túto choreografiu. Pozdraví aj detský folklórny súbor Janošik a na fujare sa predvedie Andrej Kolár. Tak krásny zážitok. Thank you.
Thank you.
som sa ja zhovárala s Janíkom, tam som sa ja zhovárala s Janíkom. Vieš ti, Janík, čo si ty mne sľuboval? Vieš ti, Janík, čo si ty mne sľuboval? Keď si u nás prvú nvocku nocoval, keď si u nás prvú nvocku nocoval, sľuboval si aj na tele, na duši, sľuboval si aj na tele, na duši, že sa naša verná láska nezruší, že sa naša verná láska nezruší. Súboru Janošik poďakovala nášmu vedúcemu Jožkovi Šulekovi a dúfam teda, že ešte budeme takto dlho spolupracovať a ešte ti dlho budem takéto šikovné deti vychovávať. Nech sa páči, deti. Janošik má už 10 rokov a už vychovali pre nás pár tanečníčok a jedného tanečníka. Dúfam, že budú v tom pokračovať. A ďakujem veľmi pekne.
Hej, oče náš, Bože náš, hej, oče náš a Bože náš, čo robí bačár náš? Hej, čo robí bačár náš? Hej, do buteri hľadí, hej, do buteri hľadí, zbiera sirčok mladý. Hej, zbiera sirčok mladý. Hej, valaša po čiernu, hej, valaša po čiernu, a za ním bielý roj. Hej, a za ním bielý roj. Novohradu a my budeme pokračovať ďalším blokom. Teraz to bude blok z Malinca. Budú spievať ženy svadobne piesne z Malinca a vraj sú to také veľmi špecifické piesne a vraj z toho Malinca je veľmi málo toho folklórneho materiálu nazbieraného, takže je to v podstate dosť taká vzácna príležitosť, že si ich môžeme vypočuť. Potom to bude tanec z Malinca, no a zaspieva nám Milan Matuška pesničku Počkajte na mále a potom si ešte môžete vychutnať babský tanec.
Počkajte na Máre. Počkajte na Máre.
Ej, počkajte na mane, kamaráti moji. Hej, voda čo vám poviem z tej tureckej vojny. Hej, čo sa stalo nové mesto. Thank you.
nám predstavia starší členovia folklórneho súboru Janošík. A ja som veľmi zvedavá, pretože poznám týchto pánov účinkovať napríklad z folklórnych koncertov Hrajte, že mi hrajte, ktoré robíme v Banskej Bystrici. A vždy to má obrovský úspech, tak verím, že rovnaký potlesk zožnú aj na tomto javisku. Najskôr si pozrite tanečnú miniatúru z Očovej. Štefan Mališ a Mirka Podhorová ju pripravili. Zaspieva Marian Pajčík, Dobrý večer, ti ja milá vinšujem. Zaspieva takisto Jozef Svintek. No a bude tu aj tanec v lesíkovej malovanej krčmičky Sme starších a súčasných tanečníkov. Tak naďalej krásny podvečer vám želám. Thank you.
Milé pomalí chlapci, spravujte. Muzikanti, môžem aj ja? V lesíkovej maľovanej. Thank you.
blok účinkujúcim na dnešnom koncerte. Verím, že sa tu cítite príjemne. Cítite? Skvelé, tak si zatlieskajte. No a ja sa veľmi teším, že teraz bude spievať mladá dáma, ktorá sa volá Lenka Ivanová. Pesnička sa volá Milujem Šuhaja. Lenka spieva od 5 rokov. Vyhrala množstvo súťaží, napríklad Slavík Slovenska, Hrozecká Lipová ratolesť, hrá na cymbale aj na klavíri. A čo je dôležité a čo si podľa mňa zaslúži obrovský potlesk, tak si predstavte, že dnešné finále Hrozeckej Lipovej ratolesti vymenila za to, aby mohla účinkovať na tomto koncerte ako členka súboru. Tak obrovský potlesk pre Lenku Ivanovú. Potom si spoločne vychutnáme tanec Kmotry. Spievať bude aj Jozef Šulek, vedúci folklórneho súboru Janošík. Keby ja bol o tom vedel, tak uvidíme čo. A potom si vychutnáme aj čepčenie nevesty. A toto už je mladá slečna Lenka Ivanová. Pekný zážitok na ďalej. Thank you.
už náš čas príchodí, keď vám vstá zornička za horou zachodí. Nie se mnou, dcerka moja, nie se mnou, koho si si vyvolila, ten bude s tebou.
Zahrajte mi, muzikanti, ešte raz výma. Už ja idem od mamičky na ten dlhý čas. Ja stade to prežijem, už ja viacej neprídem. Už ja viacej medzi vami bývať nebudem. Ja stade to prežijem, už ja viacej neprídem. Už ja viacej medzi vami bývať nebudem. Parta moja, parta, zelený veniec, našiel mi ju družba, švarný mladenec. Stratila som partu, nemôžem ju nájsť, našiel mi ju družba, nechce mi ju dať. Nevestička moja, pýtala sa ťa poprvý krát. Chceš hlavu sťať, a či viedol sťať? Hlavu sťať. A ty, milý družba, pekne ťa prosím, radšej mi tú partu rada ju nosím. Nevestička moja, pýtala sa ťa podruhý krát. Chceš hlavu sťať, a či viedol sťať? Hlavu sťať. Keby si tý partu rada nosila, veru by si krajšie družbu prosila. Nevestička moja, pýtala sa ťa po tretíkrát a naposledy. Chceš hlavku sťať, a či viedol sťať? Viedol sťať. Jaj Bože, pre Bože, môj mladý vek, veď mi ho závidí každý človek, veď mi ho závidí, každý mu je boku, veď sa mi premení toho roku. Veď mi ho závidí, každý mu je boku, veď sa mi premení toho roku. Nevydávaj sa ty, dievča, ešte, lepšie je dievčaťu, jak neveste. Dievčatko si ide, šehaj po slobode, ako tá rybička v bystrej vode. Dievčatko si ide, šehaj po slobode, ako tá rybička v bystrej vode. Keď ide do poľa veselí sa, vidí tam milýho, zasmeje sa. Na drámu kvieťa, šehaj šeriakýho, uvie si pierko pre milýho. Na drámu kvieťa, šehaj šeriakýho, uvie si pierko pre milýho. Pán starejší, vedieme vám ženu, pekne začepčenú. O stave manželskom poučme vás. Nech sa páči, pomaly to z neho tanca ju odvete. Už je po mojej slobode, už mi ona ide po vode, už mám takýho, čo mi rozdáže, slobodu mi zavňaže. Už mám takýho, čo mi rozdáže, slobodu mi zavňaže. Už mám takýho, čo mi rozdáže. Tak ste to videli, možno aj dnes sa bude na rôznych svadbách, ktoré sa ešte stále konajú, čepčiť, ak by ste potrebovali čepčenie, tak dievčatá z folklórneho súboru Janošik určite rady prídu a očepčia. Skôr ako budeme pokračovať, musím povedať jednu dôležitú informáciu, ktorá sa mi dostala zo zákulisia. Prosím vás, všetci si skontrolujte kľúče od auta, lebo nikto z vás ich určite nemá. Našli sa vonku, takže ak zistíte, že nemáte kľúče, tak pán, ktorý to tu má na starosti, vám ich určite rád poskytne. No a my budeme samozrejme pokračovať ďalej, ľudová hudba pokračuje, opäť sa trošičku rozohrajú a naladia si svoje nástroje. Príde tanec čardáš, takže naozaj taký ten temperamentný tanec, ktorý máme všetci radi. No a potom sa na heligonke predstavia manželia Krahovcovci, Juraj a Stella, teda Juraj bude hrať na heligonke, Stella spievať. Inak Juraj je známy výrobca heligoniek, som sa dozvedela práve v zákulisí. No a okrem folklórneho súboru Janošik spolu účinkujú aj ako kmotri a kmotrovia z Detvy.
Spievať bude pán Štefan Babic. Pesnička sa volá Levický invátor. Toto by som si rada nechala vysvetliť, že ako sa do folklórneho prejavu a názvy folklórnej skladby dostala pieseň s názvom Levický invátor. Možno sa to dozvieme v tej skladbe. No a potom tanec Tadeto, Tadeto. Tak vy nikam ešte Tadeto nechoďte, pekne zostaňte a sledujte ďalej. Thank you.
Thank you.
ste do vedu. A tak zaspievame si. Tade to, tade to. Hej, to nie ma vňadíče, a nebu sa jasno. Nabudení, lebo to, čo teraz príde, to sú rozkazovačky, volajú sa Navrch surovine. A ja som sa dozvedela, teraz dúfam, že nepoviem nejakú hlúposť, ale tak som to počula v zákulisi, že tá surovina, dobre hovorím, že to je, alebo suroviňa, že to je kopec, ktorý je v okolí Detianskej huty. Je to tak? Dobre. Takže človek sa tu všeličo dnes aj naučí a veľmi sa teším na týchto štyroch pánov. Pán Milan Matuška, Jozef Šulek a Štefan Babic a takisto Jozef Svintek za chvíľočku rozbijú toto pódium. Absolútne ďaká rozkazovačkám. Mám tu skúsenosť, naozaj sme sa niekoľkokrát v Bystrici báli, že či tie dosky vydržia, keď oni nabehli. Tak uvidíme, aké máte vofilakové dosky, ktoré znamenajú svet. Potom zaspievajú ženy, padá, sneží, veje, no a na záver si dáme tanec veselica. Tak ešte krásny večer. Let's go!
Thank you.
Oh,
tento videní predstavíte, ako má byť v podaní folklórneho súboru Janošik. No a to je všetko. 25-ročný mláťas, dalo by sa povedať, aj keď nie tak celkom, pretože naozaj je znovu obrodený, znovu obnovený. Držíme mu palce aj do tých ďalších 25 rokov, to je veľmi málo, takže oveľa viac. Ďakujeme veľmi pekne, no a teraz samozrejme je priestor na gratulácie, odovzdávanie darov. Poprosím teda predsedu miestneho odboru Matice Slovenskej, pána Pavla Krpelana, aby takisto odovzdal kvietky, ktoré má v rukách. Neviem, či sa chce aj prihovoriť a povedať pár slov. Asi áno. Mňa asi je ťažko hovoriť pre takú krásnu dámu a také pekné prihovory mať. Ja len v stručnosti chcel by som veľmi všetkým poďakovať, že sú tu nášmu súboru, zablahoželať ešte ďalších aspoň 100 rokov, nie 25 rokov v takejto činnosti. A chcel by som poďakovať pani redaktorke, že to takto krásne uvádzala a odozdať mi tento karafiát. Primátor Filiakova, pán Attila Agoč, takže nech sa páči, priestor je váš. Dobrý večer. Vážení prítomní, tak starí páni to naozaj rozisklili tu na javisku, ale nerozbili ho, tak som sa mohol dostaviť a zagratulovať 25-ročnému jubileu. Chcem povedať dve veci. Jednak my Janošik vnímame ako Filiakovský súbor, ale položme si ruku na srdce, je to súbor celého mikroregiónu južnej časti Lučenca. Takže je to taký zberný súbor, kde máme aj z Buzitky, aj z Trebeloviec, z Kade Tade, z Lipovian, pána bývalého starostu a som veľmi rád, že sa nám darí nielen našej samospráve, ale aj v spolupráci s obcov Trebelovce a s Domom Matice Slovenskej podporovať ich a oni túto šancu vidíme dneska, že naozaj krásne využili v posledných rokoch. Naozaj ten program, musím povedať ako folklorista, že bol veľmi vynikajúci, kvalitný. A ešte jednu vec by som dodal, že ja to vnímam ako niečo veľmi fascinujúce, ako v ich programe je vždy krásne skĺbené to archaické, valašská melodika, motivika a potom to novouhorské, to, čo nás spája Maďarov a Slovákov, tie piesne, čardáše, ktoré majú aj slovenské texty, aj maďarské texty, takže som veľmi rád, že vás môžeme podporovať, že vás tu máme, že obohacujete kultúru mesta aj mikroregiónu. A ešte raz veľa zdravia, síly, pokračovaniu a veľa mladých do súboru, lebo to je zárukou toho, že bude aj pokračovanie. Takže gratulujem. Ďakujem veľmi pekne, nech máte úžasného primátora, ktorý mohol pokojne prednášať aj nejakú etnografiu, aj to ľudí na vysokej škole, ale veľmi rozhľadený. Neviem, či chce ešte niečo povedať vedúci súboru, pán Jozef Šulek? Alebo ešte máme ďalšieho gratulanta, milú dámu. Blahoželám folklórnemu súboru Janošik za štvrťstoročie, ktoré majú za sebou a v mene Mestského kultúrneho strediska vo Filiakove vám prajem veľa úspechov a veľa nadšených členov. Janošikovci pozdraviť v mene Novohradského svetového strediska, v mene našej pani riaditeľky, takže dovolte niekoľko slov. Vážení členovia folklórneho súboru Janošik, oslavujete dnes 25 rokov svojej činnosti. My vám zo srdca blahoželáme. Iba pri takýchto výročiach zistujeme, ako rýchlo letí čas. Z nášho pohľadu bolo len nedávno, keď ste začínali vystupovať. A zrazu je to už štvrťstoročie. Začali sme vám fandiť. A to hneď na začiatku, trvá to dodnes. Naozaj my všetci na osvete vám fandíme. Lebo to, čo za tie roky ste vytvorili, sa dá ťažko s niečím porovnať. Vznikla tu komunita ľudí, ktorí si našli vlastnú cestu a utvrdili sa vo svojej identite. A to najkrajším spôsobom. Prezentáciou tradičnej kultúry, kultúry svojich predkov. Nachádzate piesne a témy, na ktoré sa pomaly zabúda, ale tie v minulosti tvorili každodennú súčasť života našich ľudí. A práve vy ich oživujete a prezentujete v spevácko-tanečnej podobe. Je to pre vás náročné, ale zároveň krásne a prináša to radosť všetkým vám i nám. Patrí vám za to náš obdiv a poďakovanie.
Želáme vám všetkým, ktorí ste sa zaslúžili o odovzdávanie tohto krásneho posolstva, veľa úspechov, dobré zdravie, pokoj v rodinách a veľa vďačných divákov a priaznícov. Všetko dobré, nech sa vám darí. Pozdravuje vás pani Maria Ambrušová a my všetci na Noske. Milý Janošik, Janošici, v mene folklórneho súboru Podpolanec vám chcem pogratulovať ku krásnemu výročiu. Čo dodať, bol to pekný naozaj večer a chcem vám povedať, že a dodať, aby ste mali veľa síl, veľa energie a tvorivých nápadov do ďalších rokov, veľa finančných podporovateľov, lebo to je potrebné. Tebe, Jozef, ja viem, že tá cesta 25-ročná nebola úplne jednoduchá, ale si veľký bojovník, to sa mi na tebe veľmi páči a máš za sebou naozaj ďalších bojovníkov, ktorí vytvárate super kolektív. Takže ja vám budem veľmi držať palce aj v budúcich rokoch. A ešte chcem podotknúť jednu vec, že v meste Filakovo, v podstate mesto Filakovo by malo byť hrdé, že sú tu dve veľmi dobré folklórne zoskupenia, a to je Rakonca a Janošik. Všetko dobre vám prajem. Vážené dámy, vážení páni, milí Janošíci. Za posledný mesiac som teraz s vami troška viac času strávil, takže som si vás obľúbil. A chcel by som vám popriať veľa šťastia do ďalších rokov a veľa tanečných úspechov a nech sa vám darí. A minimálne 25 rokov, o 25 rokov sa spolu stretneme na tomto javisku ešte. Takže všetko dobré. Takže v mene súboru Rakonca vám prajeme všetko najlepšie, blahoželáme vám a prajeme vám ešte mnoho úspešných vystúpení a ešte veľa takýchto jubilejných predstavení. Ďakujem. Mene podpornej skupiny Gitvani zdieľný vás lične pozdravujú všetci členovia a vám prajú ešte veľa úspechov a veľa nadšenosti k tomuto folklóru. Všetko dobre. Vážení tanečníci, muzikanti, solisti, speváci, vedúci, v prvom rade sa vám chcem všetkým srdečne poďakovať za tento krásny program, ktorý ste si pre nás pripravili a poprosím jeden obrovský potlesk, lebo si ho naozaj zaslúžia. No a keď som sa tak pozeral, inak ja som tu medzi folklórnym súborom Leporské Novce a keď som sa tak pozeral na našich kamarátov, my zrovna tento rok oslavujeme 50-ku, tuto naši kamaráti majú 25-ku síce, ale keď si pozriem rok založenia 1996, no ja som mal vtedy 2 roky. A viete, čo je na tom všetkom úžasné? Že ako mladý človek, a keď sa pozriem aj na týchto tanečníkov, že koľko mladých ľudí tu je, tak to je niečo krásne. To je niečo krásne, keď si zoberieme, že aké sú dneska ideály a tak ďalej a tak ďalej. A my tu vidíme mladých ľudí, ktorí naozaj obetujú svoj voľný čas, nedajú sa zlákať na svoje cesty a vážia si ten folklór. No ale komu za to vďačíme? No predsa len tým, ktorí tento súbor založili, tí, ktorí sú tu medzi nami, aj tí, ktorí v ňom pôsobili a ktorí už nebolo dopiaté, aby tu dneska boli. Tým všetkým vďačíme za to, že v týchto ľuďoch vzbudili tú krásu slovenského folklóru, ktorú si nosia, dúfam, že všetci vo svojom srdci. Takže ja vám prajem, Janošici, všetko je to dobré do budúcna. Hlavne naozaj plno elánu, pevné nervy a veľa len pozitívneho vetra do plachiet toho vetra. To vám prajú vaši priatelia spod Klenovského vetra.
vám, že teda na konci chcú zablahoželať aj samotní členovia folklórneho súboru Janošík, už aj teda slzy dojatia, Barborka. Tak nech sa páči. Dobrý večer, sa praje teda. My teda žiadny preslov pripravený nemáme, ale chceli by sme veľmi pekne poďakovať nášmu vedúcemu Jožkovi Šulekovi, že ma nervizol celé, že to 25 rokov takto s poniektorými ťahá, s poniektorými menej. A naozaj nám nezostáva nič iné, len vysloviť veľkú vďaku, že aj napriek tomu všetkému sa vieme zísť na týchto doskách. A ja pevne verím, že to ešte ďalšie roky spolu potiahneme. Takže ďakujeme vedúci. Veľmi pekne. Ďakujem. Ja iba dodám, že Jožko, jedno veľké ďakujem za nás všetkých a príjmi od nás tento skromný darček od všetkých súboristov. Nepovedať pár hrejných slov, ale ďakujeme naozaj veľmi pekne Paľkovi Chlebničanovi, že si celý ansámbel hudobný zobral pod krídla. A že si takto s chlapcami veľmi pekne dotiahli, takže chlapci, ďakujeme vám veľmi pekne za tento večer aj za predchádzajúce roky. No čo povedať na záver? Chcem sa všetkým poďakovať, naozaj všetkým, ktorí ste dnes prišli, všetkým, ktorí nám gratulovali, všetkým, ktorí tu účinkovali. Nebo i pán profesor Krížo by povedal, boli ste bohovskí. Ja dúfam, že to ešte spolu potiahneme nejaký ten vlčí a že ten súbor pôjde trošku stále dopredu a nezostávame nič, len prijať si, že aby to naozaj vyšlo. Ďakujem naozaj všetkým. Tento mesiac bol hektický, skúška za skúškou, ale stálo to za to. Ďakujeme Kristiánovi za novú choreografiu. A všetkým vám naozaj ešte raz srdečne ďakujem. A pozývam vás všetkých pozvaných hostí na recepciu, ktorá bude za chvíľu hore v spoločenskej sále, kde sa, dúfam, spolu zabavíme, niečo vypijeme, niečo zjeme. Takže ste srdečne vítaní všetci. Ešte raz vám všetkým ďakujem, ktorí ste prišli, aj tým, ktorí sa báli prísť kvôli tejto korone, aj tejto kapacite zníženej. Však nás, hádam, uvidia potom na videu. Ďakujem vám ešte raz všetkým muzikantom, pani moderátorke. Ďakujem, počujte. Ďakujem, že som naozaj mohla prežiť tento krásny večer v takej príjemnej spoločnosti, aká sa vytvorila tu vo Filiakove, tak dúfam, že niekedy opäť dovidenia a možno aj do počutia. Krásny večer, všetko dobré.